Začali sme tým minule, ak si niektorí pamätáte, ktorí ste tu boli, že naši rodičia nás naučili a potom to my učíme svoje deti a učíme sa to aj sami tak rozvíjať, že dávame na svoje správanie a dávame na svoje slova filter a ten filter slúži na to, aby neprepustil von nejaké veci, ktoré nie sú OK. A darí sa nám to, určite máte skúsenosť s ľuďmi, ktorí vyzerajú navonok veľmi, veľmi tak uhladene, sú slušní, pretože majú dobrý filter nastavený, ale potom niekde sa stane, že ten filter kvôli únave, nepozornosti a hocičomu sa stenší a zrazu niečo z toho človeka vyjde von, nejaké slovo alebo niečo spraví a vy si poviete, to čo bolo, že to je veľmi netypické pre ňo alebo pre neho. A možno, že máte sami so sebou takú skúsenosť, že vám sa to stalo a ľudia na vás pozerali a toto veľmi je nebežné pre ľudskú alebo pre Viki alebo pre Doda, aby sa ste možno že tiež prekvapení, ale to je len preto, lebo ten filter bol trošku deravý a ste si nedali pozor. Tak na budúce si dáte veľký pozor a ešte väčší bude ten filter. A ten filter má najviac dierok a je najmenej účinný kde? V našich rodinách. Tam si najmenej dáme pozor. A preto aj naši najbližší ľudia sú tým najviac ovplyvnení, že počujú slová a sú svedkami veci, ktoré by sme nikdy možno že neurobili na verejnosti. A rodičia nás učia, aby sme monitorovali, mali ten filter, monitorovali svoje správanie. Dávaj si pozor, ako rozprávaš, to nemôžeš takto sa správať, aby si mohol mať vzťahy, si ich tvoriť a si ich udržať a mať prácu. Ale Pán Ježiš vo svojom slove nás vyzýva k niečomu inému. On hovorí, viete čo, miesto toho, že si monitorujete svoje slova, svoje skutky, chcem, aby ste si monitorovali svoje srdce. Lebo je napísané, že so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení život. Zo srdca miluješ, zo srdca vychovávaš, zo srdca tvoríš vzťahy, zo srdca reaguješ, zo srdca narábaš s peniazmi. A Pán Ježiš hovorí, čítame, že nie to, čo vchádza do našich úst, nás pošpiňuje, lebo to vyjde vonku, ale že to, čo vychádza z našich úst, nás pošpiňuje. A to je len obraz, to nie je, že náhodička, to je len obraz toho, čo je v našom srdiečku. A preto nás Pán Ježiš vyzýva, že monitoruj svoje srdce. Dávaj pozor, čo je v ňom. Dávaj pozor, čo od neho vchádza, lebo zo srdca miluješ. Zo srdca máš vzťahy. Minule som rozprával o víne, nie víne, ale vine. A vína, som hovoril, že v srdiečku sa nám zvyknú usadiť také nepekné veci. Budeme hovoriť o 4. Jedna z nich je vina, ktorá v srdiečku v tme získava na moci, ale keď ju dáme na svetlo, stráca na moci. A vina je nebezpečná v tom, že naruší rovnováhu vo vzťahoch a zrazu vzťah, ktorý je rovnovážny, nadobudne taký nepomer, že je tam nejaký dlh, sa vytvorí dlh a je tam dlžník a veriteľ. Čítal som teraz jednu knihu a konečne som už skončil. Hovorím konečne nie preto, že bola zlá, ale preto, že bola dlhá. Je to denník jednoho známeho muža, ktorý sa volá Albert Speer, nacista, ktorý bol veľmi významnou osobou a blízky priateľ Hitlera. A on po druhej svetovej vojne v norimberskom procese dostáva trest, nie trest smrti, ale pretože prevzal zodpovednosť na seba, iní nie, dostali trest smrti a niektorí menšie tresty, ale on dostal trest 20 rokov väzenia vo väznici Špandau. A bol rád, že dostal iba 20 rokov, ale keď bol v tom väzení a písal si denník, ktoré som čítal a otváral svoje srdce a čo prežíva, tak tam sa často stretneme s vinou. Že prežíval hlbokú vinu, nielen za to, čo spravil, a už to nevie očiniť, ale hlavne smerom k svojej rodine. Lebo keď odchádzal do väzenia, jeho najmladšie dieťa malo 2,5 roka, keď vychádzal z väzenia, malo 22,5 roka. A jeho najstaršie dieťa malo možno 10, keď vychádza, má 30. A zmeškal všetky tie veci, ktoré nezmešká s dieťaťom, keď si doma. 20 Vianoc zmeškal, 20 Veľkých nocí, nástup do školy, výstup zo školy, svadbu, narodenie vnúčat a on to ťažko prežíval ako vinu a bolo mu to ľúto a tam bol ten dlh, že bol niečo dlžný svojim deťom a potom sa im musel ospravedlniť. Ak pozeráte reláciu Extrémne premeny niektorí z vás, tak tam môžete vidieť, ako tí ľudia, napríklad
v tom dieli, čo bol teraz, minulý týždeň, alebo tento týždeň, tak ten muž prežíval vinu, že jeho deti nezažijú kvôli tomu, ako vyzerá a aký je Tulko, nezažijú to, čo on zažil, keď bol malý so svojím otcom. Nechodí vonku s deťmi, nešportuje s nimi, nezabáva sa s nimi, lebo nevládze, lebo nemôže. Prežíval hlbokú vinu, bolo mu to ľúto. A čo my robíme s vinou, som hovoril minulý týždeň, že my robíme dobrú vec, ideme k Bohu a prosíme Boha o odpustenie a tam väčšinou končíme. A Boh nám dáva ten pocit viny, aby sme nielen tam skončili, ale by sme išli za ľuďmi, ktorým sme ublížili. A povedali im, prepáč, ako môžem nahradiť to, čo som ti spôsobil. Čiže pri pocite viny sa učíme vyznávať. Je to ťažké? Je to niekedy veľmi ťažké. Ísť za niekým a povedať mu, je mi to ľúto, odpusť mi to, ako to môžem napraviť. Ale na záver som spomenul, že ak žijeme s tou vinou vo svojom srdci, tak to ovplyvní všetky naše vzťahy. A keď odkladáme to vyznanie, tak si to presúvame a ľudia ani nechápu, ako sa správame, lebo tú vinu so sebou nesieme. A bojíme sa nejakých následkov, keď sa pôjdeme vyznať, ale následky sú dlhodobé, keď sa nevyznáme. Keď prídeme za niekým a povieme prepáč, následky sú okamžité, možno že nepríjemné, ale zažívame potom vnútornú slobodu. A uzavrel som tom s tým, že Boh zaplatil vysokú cenu, aby nás zmieril so sebou. Poslal svojho syna, ktorý zomrel za naše hriechy. A volá nás, aby sme zaplatili cenu za svoje zmierenie s ostatnými. Tak sme skončili minulý týždeň. A dnes sa pozrieme na druhú takú príšerku, vírus, chorobu, deštrukčnú silu v našom srdci a to je hnev. Pozrieme si, aký hnev je nebezpečný, ako ničí nás a ničí naše vzťahy, ale zároveň zbaviť sa hnevu je možno že ľahšie, ako zbaviť sa viny. A ja nám všetkým prajem, hovorím nám, nie vám, aby sme sa, ktorí prežívame hnev, zbavili hnevu, ale zároveň je to dobre počúvať veľmi dobre dnes, lebo možno, že máš v rodine niekoho, kto zápasí s hnevom a určite niekoho stretneš, kto je hnevlivý a budeš mu môcť porozumieť, aha, asi viem, čo prežíva a môžem mu pomôcť. Tak sa budem teraz za to modliť, aby nám Pán Boh otvoril srdcia, mysle, aby sme porozumeli jeho slovu a aby sme mali túžbu robiť, k čomu nás Pán Boh vyzýva. Drahý nebeský Otecko, v mene Pána Ježiša Krista, ja ti ďakujem za to, že ty nás povolávaš v Kristovi k slobode. Že ty nechceš, Pane, aby sme boli otrokmi hriechu, ty si zomrel za to, aby si nás vyslobodil z moci hriechu. Ty nechceš, aby sme boli otrokmi viny, otrokmi hnevu, Pane. Ty chceš, aby sme boli slobodní z týchto pocitov, z týchto nebezpečných, deštručných síl, Pane. Ty chceš, aby sme mali pekné vzťahy s ľuďmi, aby sme boli k sebe láskaví a milosrdní. Ty chceš, Pane, aby sme si navzájom odpúšťali, ako ty si nám odpustil. Tak prosíme, Pane, aby si nám dnes otvoril naše mysle, dal porozumieť tvojmu slovu a dal silu robiť to, čo je správne a dobré. Ďakujeme, že nám k tomu dávaš Ducha Svätého, že si nám dal k tomu svoje slovo a že tvoj syn, Pán Ježiš Kristus, za to zomrel, ako tomu sme zmocnení ťa poslúchať. Dokonca nám dávaš nové srdce, ktoré má túžbu ťa poslúchať. Za to ti patrí chvála, česť aj sláva. Amen. Ľudská, čoho ty sa bojíš v živote nejakej hávede? Že keby si to mala doma, to musí zmiznúť, nejdem v kľude spať. Dážďovka sa bežne doma nevyskytuje, ale keby ti Maxik doniesol tvoj syn dážďovku, dobre. Ťa naháňali s dážďovkou, to je tvoja trauma. Aha. Asi tu dneska nie som, no dobre. A Vicky, čo je tvoja? Prepáč, ľudská? Keď ti chceme spraviť zlé, tak ti donesieme dážďovku. Super. Myši. Regina. Nerozumieš. Peťo. A taká nejaká háveď. Bug, spider, mouse. Had? Super. Tak, čiže
Áno, vy máte tam, kde bývaš v Amerike, máte hadov nebezpečných jedovatých, ty máš žižalku a vy, keď si povedala myš. Predstavte si, že keď máte doma takúto háveť, tak urobíte všetko preto, aby zmizla. Súhlasíte? Moja myška sa strašne bojí pavúkov. Som vám tu viackrát hovoril, ja keď počujem u nás doma, tata, prídeš prosím ťa sem, hneď viem presne, čo sa deje, niekde vidí pavúka. Vy si predstavíte nejakého veľkého pavúka, ja už viem, aký to bude pavúčik. Prídem tam, v rohu, kde je, pozerám a viem, že môžem na chvíľku byť doma hrdina, že môžem výjsť hore a chytiť ho do servítky a v tej chvíli som pre manželku hrdina. A trošku aj pre svoje deti. Zoberiem servítku, musím ho spláchnuť. To nie je len tak, že musím ho tak ho spláchnem, aby ten pavúk sa neobjavil. A to je u nás dosť časté s tými pavúčikmi. Predstavte si, že moja myška vyrastala v rodine, kde ocko choval tarantulky, tých vtáčkarov. A mi hovorila takú príhodu, že raz ocko išiel na nočnú a oznámil myške. Myška, počúvaj, taká sa stala vec, jeden mi utiekol, ale ja som položil takú malú lampu na zem v obývačke, tam ich choval, takých riadnych mackov a dal som tam aj misku s vodou. Takže prosím ťa, sleduj to tam a keď tam príde, tak len polož pohár na toho pavúka. To je všetko, čo od teba chcem. Jasné, ocko? Ocko odišiel, myška zamkla obývačku, dala pozor, aby kľúčik bol tak, aby ten aby ten pavúčik neprešiel. Zavrela dvere na svojej izbe, zhasla a celú noc ležala v strese, že sa niekde ten pavúčik neobjaví. Nevedela spať. Ocko prišiel domov, myška mu podala pravdu. Po rokoch, keď menil obývačku, išiel malovať a dal preč tu, pamätáte si, aké rodičia mali tie veľké obývačkové steny, tam našli toho pavúčika. Toto robíme s háveďom v našom dome. Chceme ho dať preč, ale hneď. Ale ohľadom nášho srdca už nie sme takí aktívni. Keď Pán Boh nám ukáže, že v našom srdci je vina alebo hnev, už neurobíme všetko preto, aby sme sa toho zbavili. A dnes si ukážeme, že Pán Boh hovorí, že je to možné a máme byť aktívni v tom, že keď je v našom srdci hnev alebo vina, máme sa toho zbaviť. Máme to zo svojho srdca odhodiť a je to možné. Takže, keď vina hovorí, že som ti dlžný, ako to vyzerá v praxi, ľudská, som ti ublížil, prepáč mi to, som ti dlžný ospravedlnenie, tak hnev hovorí niečo iný. Hnev hovorí, že ty si mi dlžný. To hovorí zranený človek, ktorému niekto ublížil, vzniká tam dlh, nerovnováha, dlžník, veriteľ a teraz hnev hovorí, ty si mi dlžný, alebo ty si mi dlžná. A preto, keby ste spojili dvoch ľudí, jednoho, kto prežíva hnev vo svojom srdci a druhého, ktorý mu ublížil a sedíte pri tom, tak budete počuť takéto vyjadrenia, keď dojde ku konfrontácii. Ty si ma pripravil a môžete doplniť. Ty si mi ukradol. Ty mi dlhuješ. Bol som viackrát svedkom takýchto udalostí a tam to presne padlo. Ty si ma ukradol okradol o moju česť, o moju čistotu, o moje meno. Ty mi dlhuješ nejaké peniaze. Ty si ma okradol o etapu života. Ty si mi ukradol manželstvo, vzťah a môžeme pokračovať. Mladosť, detstvo, Vianoce. Môžeme pokračovať ďalej. Ale platí, že aj keď ten dlh tu je, vo väčšine prípadov ten dlh sa nedá splatiť. Nie je to možné. Tie príležitosti, ako dať dokopy ten vzťah, už dávno pominuli a hnev v srdci ostal. A keď nie je riešený, keď ho nedáme, keď sa ho nezbavíme, keď ho nedáme na svetlo, tak ten hnev v nás rastie. Určite ste stretli ľudí, ktorí hnev neriešia a sú zlostní a sú nahnevaní. Ja si pamätám na jedno stretnutie s jedným zlostným človekom. Som sa s ním stretol len preto, aby som zistil, že prečo je zlostný. A sedel som s ním na kávičke a zlostní ľudia sú zranení ľudia. A to zranenie, ten hnev si prenesú a prídu o x rokov ďalej a už ani nevedia. A ja nemám s tým nič spoločné, s tým zdrojom ich zranenia, ale ja to zažívam s ním. A keď som sa s ním rozprával, tak ten hnev smerom ku mne smeroval.
tí ľudia okolo seba trestajú, sekajú narovnako ľudí, dá sa povedať, trestajú. A čo pre nich platí, alebo pre nás platí, ak ste zažívali hnev, je, že majú svoj príbeh. Máme svoj príbeh. Ten príbeh je veľmi presvedčivý. Ten príbeh nám dáva dôvod, prečo tak sa správame. Keď ten príbeh zlostní ľudia povedia, si poviete, wow, teraz ti rozumiem, chápem tvoje zranenie, máš právo aj dôvod tak sa správať. A niektorí ľudia ten príbeh svoj nerozprávajú, pretože si povedia, a v podstate to je blbosť, a keď to poviem, tak mi povedia, že vieš čo, nechaj to tak plávať. Ale ja som si už na ten hnev trošku tak aj zvykol a so mnou aj zrástol a keby som stratil potom taký pocit istoty. Ale niektorí ľudia ten svoj príbeh rozprávajú. Ten príbeh rozprávajú preto, lebo ním ospravedlňujú niečo. Svoje správanie, svoje nálady, svoju nevypočítateľnú reakciu, trestanie druhých, kritiku a vlastne tým hovoria, ja mám dôvod, ja mám právo takto sa správať. Poznáte takýchto ľudí? Možno, že ich máte v rodine a možno, že vy ste jeden z takýchto ľudí. A keď ten hnev neriešime, tak dovolujeme ľuďom, ktorí nás zranili dávno, možno, že v detstve, možno, že minulý rok, možno, že pred 10 rokmi, aby ovplyvňovali našu súčasnosť, našu rodinu a aj budúce vzťahy. Ale Pán Boh chce, aby sme zažili oslobodenie od hnevu. A je to možné. Pán Boh chce, aby sme mali príbeh, ktorý bude v úplnom kontraste s našim správaním. Aby raz sa mohli povedať, vieš čo, takýto je môj príbeh. A ľudia, keď to budú počuť povedať, čože? Ako je možné, že takto sa správaš? Boh ma oslobodil od hnevu. Veľmi som sa hneval na toho človeka, na týchto ľudí, ale Pán Boh ma od toho oslobodil. Tak keď pri vine sa musíme učiť vyznávať, pri hneve sa musíme učiť odpúšťať. A je to možné. Tak sa pozrieme do Božieho slova, ako to funguje. Tanko, keby si mi ukázal. Pavol v Efeským hovorí takýto text. Hnevajte sa, je OK sa hnevať, ale nehrešte. Tým chce povedať, nevracajte to tým druhým ľuďom. Nezraňujte ich. Hnevajte sa, ale nehrešte. Nech slnko nezapadá nad vašim nebom. Koľkokrát ste to počuli. Manželom sa to hovorí, keď ich takto oddáva. Ale takto fungujte so svojím hnevom, že nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. Ale to nezapadá, viete, čo znamená? To nezapadá znamená, že neprenášaj si svoj hnev zo dňa na deň, z obdobia, z etapy života do ďalšej. Lebo to hrozí, že keď nevyznáme svoj hnev, tak si ho prenášame z jednej etapy života do druhej etapy života. Až nakoniec to naše zranenie, ten hnev zažívajú ľudia, ktorí nemajú nič spoločné. Naša rodina, naši blízki a naši priatelia. A pokračuje ďalej. Nedávajte miesto diablovi. Že ak neriešim ten svoj hnev, ako keby som otváral dvere vo svojom živote diablovi a pozýval ho, že môže konať v mojom živote, môže mať nejaký vplyv. Ale zároveň to aj hovorí, že ja otváram ako keby účet a tam zapíšem dlh a pokiaľ ten človek mi nesplatí to, čo mi spravil, ako mi ublížil, ja držím otvorený účet voči nemu a mám vo svojom srdci hnev. Pokiaľ mi to nevrátiš, držím svoj hnev. A pokračuje ďalej. To Pavol hovorí, každá rozhorčenosť a vášnivosť, hnev a krík, ich rúhanie so všetkou zlosťou, nech sú vám vzdialené. To slovo vzdialené je preložené v ekumenickom preklade, že odhoďte. Že to je možné. Pavol to kvázi prikazuje, že odhoďte každú tú zlú emóciu, ktorá je spojená s hnevom. Rozhorčenosť, tá zlá vášnivosť, hnev, krík, rúhanie, odhoďte. A môžeme si to predstaviť, ako keď robíte poriadok vo svojom dome alebo byte a nazhromaždíte pytlíky, vrecia, veci, ktoré chcete vyhodiť a dáte to preč. Niekedy prichádzam domov a pred našimi dverami sú 2, 3
vrecia s vecami. Ja si hovorím, Miška upratovala, čo to? Aj moje veci vyhodila, to čo? Odhadzujete. Je to niečo podobné, ako keď lekár vám stanoví nejakú diagnózu a nie je príjemná tá diagnóza a vaša prvá reakcia je, ako sa toho môžem zbaviť. Neriešite, že ako som to dostal, pán lekár, ako sa môžem toho zbaviť? Čo mám preto spraviť? A robíte preto. Ale čo týka nášho srdiečka, keď vám Boh ukáže na hnev a na vinu, tam už začneme sa motať a vysvetľujeme ten svoj príbeh. Tak Pavol hovorí, odhoďte to. Je to možné. Normálna reakcia je, ak máš vo svojom živote hnev, ak máš ten príbeh, je, že počúvaj, Pavol, ty čo mi rozprávaš? Ty nepoznáš môj príbeh. Keby si to zažil, čo som zažil ja, čo som zažila ja, ty by si mi toto nekázal a nehovoril. Ale viete, odkiaľ Pavol píše list Efeským? Z väzenia. Pavol mal x dôvodov byť nahnevaný človek. X dôvodov. Pavol kvôli tomu, že zvestoval evanjelium, sedel vo väzení. A napriek tomu hovorí, je možné odhodiť od seba hnev, rozhorčenosť, vášnivosť, krík a rúhanie sa. Ja nepoznám tvoj príbeh, hovorí Pavol. Ale pravda je, že keď som si ho vypočul, aj tak ti poviem to isté. Odhoď, vzdial to od seba. A pokračuje ďalej. Aby to bolo možné, hovorí ale. Buďte vo spolok navzájom k sebe dobrotiví, milosrdní. Sú ľudia, ktorí sú nahnevaní, zlostní, milosrdní, dobrotiví k druhým. Vedia byť na nejaký čas, ale potom zase niečo vybuchne, vyjde vonku. Byť dobrotivý, milosrdný, to nie je ľahké s hnevlivým srdcom. Milosrdný znamená, vieš čo, zaslúžil by si, ale ja ti odpúšťam. Dobrotivý, že som dobrý k tebe. Nahnevaní ľudia trestajú ľudí okolo seba. Hovorí, ale buďte takýto a kľúč k tomu je, že si odpúšťajte, ako aj Boh odpustil vám. Nielen, že odpustite si, ale hovorí, odpúšťajte si, ako Boh odpustil vám. A aby sme rozumeli tomu, ako to funguje s tým odpustením, tak v Biblii je taký príbeh, Danko, ešte nemusíš, v Biblii je taký príbeh, keď Peter, a ten ho dobre poznáme, príde za pánom Ježišom a spýta sa ho, koľkokrát mám odpustiť, keď ma niekto zraní? Až 7-krát. Peter sa chcel ukázať. Až 7-krát. Ježiš, počuješ to? Nie 7-krát. Čo mu Ježiš povie? 70 krát 7. A skôr, než Peter začne vôbec na to reagovať, z toho šoku, Ježiš začne mu hovoriť taký príbeh. Ježiš to robí veľmi rád. Povie príbeh, podobenstvo. Prečo? Lebo to vieme ľahko uchopiť. Hej. Preto tie podobenstva majú deti rádi, aj dospelí príbehy. Vieme ho ľahko uchopiť. A hovorí taký známy príbeh, že bol kráľ v podobenstvách, niekto je Boh a niekto sme my. Bol kráľ a ten sa rozhodol zúčtovať so svojimi sluhami. A privedú k nemu jedného, ktorý mu dlhuje 10 000 talentov. Obrovská suma, ktorú nikto nikdy nevie splatiť. Lebo jeden talent je 12 000 denárov a jeden denár je denná mzda rolníka. Tak jeden talent je 50 rokov mzdy rolníka. A tento týpek mu dlhuje 10 000. Proste, môže sa spýtať, ako mohol dlhovať 10 000 talentov. To je príbeh, kľud. Tým chce len ukázať, že to je nemožné mu to splatiť. Tak mu ho privedú a on keď počuje, že 10 000 talentov, predajte ho. Jeho, ženu, deti a nech mi to splatí. Splatí mu to niekedy? Nikdy. Ale dá ho predať, aby aspoň niečo z toho mal. Ten ho prosí na kolenách, odpust mi to, počkaj, ja ti to splatím. Isté. A kráľ sa nad ním zmiluje a mu odpustí. Tam to je napísané, môžeš? Pán sa zľutuje nad sluhom a mu odpustí ten dlh. Zmaže ho. Dlh už nie je. A tento týpek odíde vonku a stretne druhého, ktorý mu dlhuje 100 denárov. Môže mu to splatiť. A on ho chytia, povie mu, vráť mi 100 denárov. Ten povie, nemám teraz, prosím ťa, odpust mi, ale ja ti to splatím. Nie. A dá ho do väzenia aj s rodinou, kým mu to nesplatí.
Keď to počujú ľudia okolo, si povedia, to čo je? A povedia to kráľovi. A kráľ, Danko, tedy predvolal si pán, ten kráľ toho zlého, ktorému raz odpustil všetko. A povie mu, ty zlý sluha, ja som ti celý dlh odpustil, lebo ty si ma prosil. Či si nemal aj ty sa zmilovať nad svojim spolusluhom, ako som sa zmiloval nad tebou? Ty nie si pán, ty si obyčajný spolusluha, ty sa mal zmilovať. Prečo si to nespravil? A rozneval sa jeho pán a odozdal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil celý dlh. Na tým sa ľudia nepozastavili, lebo on spravil čo? To isté, čo spravil predtým, než mu odpustil. Ale z toho boli ľudia, ktorí počúvali šokovaní. Tak i môj Otec nebeský urobí vám. Ak neodpustíte, odkiaľ? Z srdca. Lebo v srdci je ten problém. Zo srdca každý svojmu bratovi jeho previnenia. Takto funguje odpustenie. Boh odpustil tebe, mne, a pretože mi odpustil dlh, ktorý nemôžem splatiť, je nesplatiteľný. Vieš čo? Tak teraz ty odpusť tomu druhému. Táto veta nie je pozitívna. Táto veta je výstraha. Táto veta je paradox. Táto veta, viete, čo hovorí? Počúvaj, ten paradox. Ak ty niekomu zadržiavaš ten dlh, ak ho nezmažeš, ak trváš na tom, aby ti ho splatil, dávaj pozor, lebo na konci budeš platiť ty. Ten druhý paradox. Ak ho zmážeš, ak zničíš ten dlh, na konci ty sám oslobodíš seba. Od čoho? Od hnevu. Od tých veľkých následkov. Ako platíme? Platíme každý deň vo svojom živote, v tých vzťahoch. Tak Boh nás vyzýva, vieš čo, ty si nevyberaj deštrukciu, ty si ber to lepšie, odpusť. A na konci nebudeš musieť platiť. Zmáš ten dlh a oslobodíš sa od hnevu. Zdá sa to fér, zdá sa to nefér. Ja mám odpustiť môjmu nepriateľu, ktorý mi ublížil? A keby som ho odmeňoval, to mi nedáva zmysel. Presne tak. Nedáva to zmysel. Ale keď sa zamyslím nad tým, čo urobil pre mňa Kristus, že zomrel za moje hriechy a Boh na kríži zmazal v Kristovi celý môj dlh, tak zrazu si uvedomujem, že to odpustenie, to zmazanie dlhu je dar jedného hriešnika, ktorému bolo odpustené pre druhého hriešnika. Je to dar. A Boh chce, aby sme vždy boli pripravení tento dar dávať, keď to je potrebné. Je to dar jednej nehodnej duše pre druhú nehodnú dušu. Nie preto, že to zaslúži ten človek, nie preto, že je dobrý, nie preto, že takto cítim, ale pretože je dobré hlavne pre mňa samého. Takže, ako to môžem spraviť? Ako sa môžem vyslobodiť? Kroky. Je to celý proces. To nie je len tak, že a už je to hotové. Mne to trvalo, sa vám priznám, s posledným odpustením niekoľko hodín. Na koho sa hneváš? Aká ľahká otázka, nie? Na nikoho. Tak vám dám pomocnú otázku. Danko, koho dúfaš, že už nestretneš? Je taký človek. Už ho nechcem stretnúť. Je tam, radšej sa mu vyhnem. Aha, už viem, na koho sa hnevám. Druhá podotázka. S kým v mysli diskutuješ? Keby som ho stretol a mohol by som mu ešte raz vysvetliť, ako to je, keby som mu mohol povedať môj postoj. Tretia pomocná otázka. Komu potomky praješ neúspech? Už vieš, na koho sa hneváš. Máš takého človeka. Keby ste dali túto otázku mne, ešte včera, nemám meno a vám ho aj poviem. Druhá otázka. Čo ti dlhuje? Nič. Ale keď ti dám podotázku, keď budeš rozmýšľať a keď si to spíšeš, prídeš na veci. Pretože potrebuješ veci konkrétne odpustiť, musíš veci vedieť konkrétne, ktoré ti zobral, ti dlhuje, ťa okradol, ťa pripravil o ne. O čo ťa konkrétne pripravil? O detstvo, o Vianoce, o meno, o
o čistotu, o manželstvo, o vzťah, o nejaký čas. Tam si môžete doplniť. A druhá otázka je takáto, a tam vám ešte viac pomôže. Čo by ti mal dať, aby sa všetko vrátilo do pôvodného stavu? On ti to nemôže dať. Ten dlh sa nedá splatiť. Ako ten sluha ho nevedel splatiť. Ale keby mohol, čo by to bolo? Vieš si to spísať? Aby sa to vrátilo do pôvodného stavu. To je ten dlh, ktorý držíš voči tomu človeku. Tretia otázka, alebo proces, ten krok. Zmáš dlh. Už mi nič nedlhuje. Odpúšťam mu, Pane, ako ty si mne odpustil. To je rozhodnutie v srdci. Ja sa rozhodujem, Pane, že tomuto človeku, ktorý ma vtedy zranil, a ja odtedy nosím hnev v sebe voči nemu, ale správam sa hnevlivo voči svojim blízkym priateľom aj neznámym. Pane, toto mi konkrétne dlhuje, o toto ma pripravil, ale ja mu to odpúšťam. Ja mu to odpúšťam. Ja ten dlh mážem. Ja zatváram ten účet voči nemu. A takto zatváram aj dvere diablovi vo svojom živote. Nič mi nedlhuje tento človek. A takto lámem moc viny v mojom, či hnevu v mojom živote. Čo ak prídu spomienky? Čo ak sa vrátia pocity? Na tuty prídu a vrátia sa. Stretneš ho. Je to ti ho pripomenie. Nejaká situácia ti ju pripomenie. Čo mám robiť vtedy? Mám sa snažiť, aby som na to nemyslel, alebo začnem sa v tom zase šprtať, vôbec som odpustil. Nie. Postav sa na tú pravdu. Pane, ja som urobil to rozhodnutie a to rozhodnutie je pravdivé. Ja som mu, jej, im odpustil a stojím na tom. A príde čas, tak to bolo v mojom živote viackrát a tak to bude aj v vašom, verte mi. Príde čas, keď toho človeka, ak sa dá, stretnete a zrazu budete cítiť, že neprežívate vo svojom srdci hnev voči nemu. Zrazu už ho vidíte nie ako toho, ktorý vám ublížil, ale ako človeka, ako ho vidí Pán Ježiš Kristus. Ale čo je na tom najdôležitejšie? Je, že oslobodíte seba, pomôžete sebe aj ľuďom okolo seba, ktorých nebudete svojim hnevom, ktorý držíte voči niekomu, ktorého ani nemusíte, ani ho nemáte radi. A ono, že ani už nežije. Ale ten hnev si prenesiete do budúcich vzťahov a ľudia okolo vás trpia. Takže pamätajme si, jedna duša, ktoré bolo odpustené, hovorí druhej duši. Už mi nič nedlhuješ.